Ste za zachovanie práva veta pre členské štáty? Určite áno, pretože právo veta je len v 3 oblastiach. To je zahraničná politika, bezpečnosť a rozpočet Európskej únie. Už je to značne limitované na tieto 3 oblasti a ja si myslím, že to sú práve oblasti, v ktorých je potrebné, aby všetky členské štáty mali zhodu, aby sme nerobili rozhodnutia, ktoré budú veľmi ďaleko mať silný dopad na všetky naše členské štáty, ale niektoré s nimi nemusíme súhlasiť. Je to napríklad vidno teraz na vojne na Ukrajine, že niektoré krajiny, ako napríklad Slovensko alebo Maďarsko, majú trochu iný názor. A preto je vždy dôležité, aby nakoniec, keď sa lídri dohadujú, aby tam bol ten hlas aj Slovenska aj tých ostatných krajín naozaj tak reprezentovaný, aby sme boli ochotní a schopní s tým súhlasiť. A myslím si, že dnes už to naozaj nie je vo veľmi veľa oblastiach, ale iba v týchto málo. Čiže nie je ani dôvod, aby sme niečo také obmedzovali a naozaj tým by sme potlačili suverenitu krajín, malých alebo tých, ktorí majú iný názor. A hlavne to je jeden z dôvodov, ktorý sa používa, prečo to právo veta by malo byť zrušené, preto aby nás jeden nemohol vydierať. Ale je to nesprávne, pretože pravidlá by mali platiť rovnako, nemali by sme ich ohýbať v čase, keď sa nám nepáči ich výsledok. A toto je aj práve v prípade diskusie o práve veta.